Danubiana je jedno z najmladších európskych múzeí moderného umenia. Od jej vzniku tu bolo zorganizovaných už desiatky výstav známych umelcov. Toto leto však dostalo krásne prostredie, v ktorom sa nachádza aj ďalšie využitie. Jednou z našich najčastejších aktivít je práve joga v Danubiane. Nechali sme sa inšpirovať inými svetovými múzeami, kde tieto cvičenia robia pravidelne a tá kombinácia cvičenia, krásneho prostredia a umenia nám prišla veľmi jedinečná, takže preto sme si povedali, že skúsime zorganizovať niečo podobné aj u nás. A ako sa môžu záujemcovia prihlásiť? Ako to funguje? A funguje to v podstate cez sociálne médiá, takže robíme reklamu cez Facebook, Instagram a takisto aj e-mailom sa dá, takže toto by som povedal, že sú tie možnosti, ako sa k nám dá dostať. Danubiana oslovila na túto krásnu letnú aktivitu jednu z najlepších slovenských inštruktoriek jogy, Zuzanu Kolčákovú. Tej sme sa pýtali, aký druh jogy precvičuje. Ja robím hatha jogu. Hatha yoga je taká matka všetkých jog. Veľa druhov jogy z nej vychádza. A mne sa veľmi páči v tom, že je strašne variabilná, že vôbec nepredpisuje určitý postupnosť krokov, asánu za asánou, ktoré sa cvičia v jednom kuse, že cvičiteľovi jogy hatha yoga poskytuje proste úplne únik fantázie, tie asány môžu byť krásne poskladané jedna do druhej. Cvičenie môže viesť v takom jednom krásnom flowe, kde prechádza z jednej asany do druhej. Takže vlastne ja som si tento štýl vybrala aj mojou srdcovkou. A aký má tento krásny areál vplyv na cvičencov? Nerozptyluje ich okolitá príroda? Závisí aj od toho cvičenca, ako veľmi vie počúvať svoje telo, lebo vlastne joga je úžasná v tom, že keď sa človek sústredí na jogu, tak by mal úplne vypnúť myslenie, myšlienky, mal by sa sústrediť na tú stabilitu, rovnováhu, na prevedenie, mal by poslúchať inštruktora. Rovnakú otázku sme položili aj dámam, ktoré sa cvičenia jogy v Danubiane zúčastnili. Nerozptylovalo vás toto krásne okolie? Pri tom cvičení tak to okolie nevnímam, ale potom keď skončíme, tak už samozrejme aj ten vietor na tele robí svoje a samozrejme príroda, vtáčiky a teraz už voda. Toto miesto je akože úplne podľa mňa najúžasnejšie, ako jednoznačne iné, lebo proste či už tá vodná plocha, alebo proste či tento zelený trávnik, tento kľud, pohoda, ktorá je tu, no to je neopakovateľné. A nerozptýlujete to možno tak dovolenkovo, že by si chcela skočiť do tej vody a prestať cvičiť? Nie, nie, nie. A joga je práve o tom, že je fajn proste vypnúť potom aj tie okolité zruchy všetky a huky a vlastne akože len tak sa sústrediť sama na seba a na to vlastne, čo robíš. Takže moc ani nevnímaš to okolie. Záujemcovia o cvičenie jogy dostanú od Danubiany aj milý dárček. Ako bonus si po cvičení môžu zadarmo pozrieť aj aktuálnu výstavu. Momentálne sú u nás Karol Kálaj, Laco Terén a takisto Juraj Kukura. Tak čo, presvedčili sme vás, aby ste si išli zacvičiť? Alebo potrebujete ešte ďalšie argumenty? Stačí si pozrieť túto reportáž. Proste naozaj tá estetika prostredia, v ktorom človek cvičí, pozri sa okolo seba a vidíš, že to ti dodáva iba endorfíny. A ešte plus naozaj, keď sú to nadšenci jogy, že to cvičenie majú veľmi radi, tak to je také úžasné spojenie. Som bola veľmi potešená, keď ma oslovila Danubiana s touto myšlienkou. Som si nevedela dočkať prvej hodiny. Je to úplne iné, ako keď cvičíte v telocvični. Máte tu obrovský priestor, naozaj že krásne prostredie. Určite to na každého vplýva pozitívne. Pre Televíziu Bratislava, Julius Budaj.